Ahoj, v tomto videu si rozbalíme kontaktný grill od značky Sencor, a to typ SBG5030BK. Predtým ako si ho rozbalíme, nezabudnem dať odber na tento kanál, ak si tak ešte neurobil. Poďme na to. Máme rozbalené, ak sa ti tento grill páči a chcel by si zistiť o ňom viac informácií, tak link ti dávam dole do popisu videa. Taktiež môžeš dať tomuto videu like, alebo prípadne nejaký koment, kde môžeš napísať, aký ďalší produkt by som mohol rozbaliť na budúce. A nezabudni na odber, ak si tak ešte neurobil. Ďakujem, že si pozrel toto video a vidíme sa na budúce. Čau.